Lieber Herr Karol, in einziger Stunde und einziger Nation. Sieg heil! Možno zabudnúť na noc ako kryštál bielej rasy. Pán minister, pozdravujem vás, dobrý večer v prvom rade. Dobrý večer. In einziger Stunde und einziger Nation. Sieg heil! Krása. Toto je fantázia TikTokas. Zhodnoťte prosím tieto nové zaradenia, ak môžete. Myslíte to rozhodnutie generálneho prokurátora o preradení Lipšica, Šureka, Repu a týchto ďalších? Áno. Ja by som povedal, že to je milé. Mňa veľmi rmúti, že žiaľ Bohu dozorový prokurátor aj v mojich troch vymyslených zatýkačoch je Michal Šurek, s ktorým sa teda už žiaľ asi nestretnem tak, ako sme plánovali počas procesu. Teraz ma šokovalo to stíhanie na toho Dennyho Kollára. Veď bez pochyby jeho slovník nepatrí medzi tie najpríjemnejšie. Ale veď to je škandál. Za to, že povie niekto, že chcem budúcnosť pre svoje biele deti, to má byť rasistický trestný čin, čo sa oni zbláznili? Čo sa oni zbláznili už naozaj? To znamená, že evidentné zatváranie úst opozícii, aktivistom, komukoľvek, viete, proste aj ten, kto si chce myslieť, že Zem je plochá, na to jednoducho má právo. Daný je v situácii, kedy vyjadruje svoje názory, hovorí veľmi otvorene, má príjimateľov a nie je ich málo. Jeho názory sa teda v spoločnosti ujali. Hovorí o tom, čo je sloboda, čo sú práva, ako fungovať a nie je to, aby sme čelili tomu, že nám budú rozprávať, ako máme žiť. A ja som aj dneska povedal, ja sem prídem preto, lebo som slobodný človek a nebudem podliehať tomu, že sa to nepáči Smečku, N-denníku alebo Aktualitám. No a preto čelí aj on obvineniam nejakého typu. Čas ukáže, kto z nás mal pravdu a ako sa to vyvinie. A ja som taký istý optimista ako pri tej kauze Rozuzlenie a pevne verím, že sa nám bude dopriate zdraví sa stretnúť daný v situácii, keď aj ty, ja verím, sa zbavíme tých účelových obvinení a diskutovať budeme s vami úplne otvorene aj o tom období.